Modlitba s dôverou. Proste a dostanete. Hľadajte a nájdete. Klopte a otvoria vám. Lebo každý, kto prosí, dostane, a kto hľadá, nájde, a kto klope, tomu otvoria. Alebo je medzi vami človek, čo by podal synový kameň, keď ho prosí o chlieb. Alebo keby pýtal rybu, čo by mu dal hada. Keď teda vy, hoci ste zlí, viete dávať dobré dary svojim deťom o čo skôr dávaš Otec, ktorý je na nebesiach, dobré veci tým, čo ho prosia.